ťažké sú časy, tak naše revolúcie. Bolo skoro koniec roka, keď veľká vec prišla medzi nás. Niekde zbili žiaka, študentov, do ulic ten čin vohnal nás. Kričali sme dosť bolo a štrngali kľúčami. My si deti byť nedáme, tak zatočíme teraz s vami. Vlna za vlnou na námestia sa valila a ten starý režim do priekopy zhodila. Spievali sme nadšením mysliac na zlaté časy. Všeho bude dostatok, aj švajčiarske platy. Kričali nám z tribún, lásku sľubovali. Ak zvolíte nás, bude raj na zemi. Tak sme im hlasy vhacovali. Moc uchvátil, hor sa zasa do ulic. To my sme vaša spása, odstráňte rýchlo od moci to nenažrané prasa. Tak národ do ulic letel, aby prasa zhodil. A ono zanútilo na rozlúčku, s Bohom zostávajte, veď vy sa spamätáte, bude vám zima v tom deravom modrom kabáte. Pršalo, zima bola všetkým a prasce u válu, spíhali sa nám jak tie predtým. Mňa voľte, ja som vaša spása, národ sa pozerá, skúma, nebuďte to len ďalšie nenažrané prasa, mladý je a hranatý, sľubov plné ústa, tak skúsme ho voliť, nech naplnia sa naše sny, nech dobre je 99 zo 100. Vláda za vládou sa strieda, cengali sme za to, aby prascom dobre bolo mali všade zlato, a čo my národe na ulici mrznúci, kedy bude dobre nám, koľko ešte buntov treba, aby splnili sa naše sny. Je tu zasa ďalší mladík, čo spásu nám sľubuje, že len on pravdu má a našim snom vyhovie. Ten hranatý kradne zbíja, je to len v rade ďalšia svinia. Do priepasti deň zhodte ho. Len ja splním vaše sny, len ja som stále bez viny. A národ zas do ulic sa chystá, už aj zabudol, prečo nebol dobrý komunista. Rokov skoro 36 od sichravej jesene, keď štrngali sme za svoje sny, dodnes nie sú splnené. A tak na námestia nový vodca zvoláva, len ja som ten pravý, oslobodím seba aj vás, hlása od večera do rána ľúbivé to slová. Chceme znova vládu ulice, čo nesplnila žiaden sľub? Kto má veriť tomu, že to nie je zasa blud? A tak hor sa na námestia veriť, že konečne, že prišiel niekto, to naplní s činmi svoje slová, že dobro zvíťazí a zlo navždy schová. História naša krátka ukázala, že národ nemá zadné vrátka, že stále veriť chce v lepšie ráno zajtrajška. A tak z tribún slovám uverí, hoď ďalšiu šancu možno premešká. Dokedy?